Ahojte priatelia, tu Peťo z kanálu Hensblog a vítam vás pri 1094. časti môjho denného vlogu Hensblog. Prajem vám príjemné sledovanie dnešného videa. No čo ľudia, počkajte, chcete sa tu spobehať? Dávno ste nebehali, poďte. Poďte si kus pobehať. Pudenka, nahaj ich. Ja ti zriadne vypelichaná moja stará liliputka.
Čo je kohúty? Ako ste videli, priatelia, v mojom dnešnom videu on holiday na prázdnina, tak starkovcom som dal párik týchto viandotiek. A toto je kto? Toto je kto? Molinka a Poginko. Čo je Molinka? Čo je herečka? Choď do bazéna. Poginko. Čo je vy dvaja? Čo je vy dvaja? No, Poginko sa opláchnuť. Molinka sa už dneska kúpala, však sa kúpala. No? Teplo je, Molinka. Teplo. Teplo, horúco. Teplo im je. Horúčava. Starky mi vyrobil nové dvierka, tak som ich montoval na zajačinec. Ešte som nedokončil tieto... herečka. Pí moja. Pí. Dobro, máš vodičku. Ešte musím dokončiť, iba som... montoval na panty a... musím dokončiť. Ahoj, Nikolka. No čo je moja? Čo je? Čo je Nikolka? Čo je? Čo je moja? Oh, tu som, neboj sa. Thank you.
Čo je? Čo je, Nikolka? Chcela si mi ísť na pliece? Čo je? No čo moja? Jednouka Nikolka moja. Čo je ty? Herečka, čo je ty? Joj, ty si taká pritulná moja herečka. No Nikolka, joj. Priatelia, skôr ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram a TikTok. Odkazy na ne nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia.